Zdravím dámy a páni, a dneska vás vítam pri ďalšom videu. Dneska si zase zahráme My Winter Car. No, je pondelok ráno, 6 hodín a my dneska ideme prvýkrát od Futufonu. A ja idem prvýkrát, lebo ešte som Futufon netestoval. Offline vám dám tu na klip. Offline som vyzváňal na inzeráty na Sorbet a zobral som auto aj som išiel do obchodu. Kúpil som pár zásob. Zobral som hovnocuc a išiel som na chatu na ostrove. Pobral som tam pár vecí a som sa zdrbal asi 3-krát. A volal mi dedo, ktorý potrebuje drevo aj na žumpu. Toto neviem, na ma nezavolal na video. Takže čo určite si pripraviť do Futufonu je pivo. Radšej si ho skryte, nie že vás manažer uvidí, že pijete. To by nebolo veľmi príjemné. Ja si dám teraz tu na dve, zapijem to vodou, upravím staty, zoberte pivko aj klobásky. No, staty dáko aspoň upravené. Zoberiem klobásky, čo tam zoberiem? Asi zoberiem kombinézu, nebudem tak, no, poď von. Poďme tam, ako som hovoril, so sorbetom. Chcel by som tam pracovať, ježiš, budem ešte za deň. Budeme tam pracovať približne asi také 2 týždne, alebo týždeň a pol. Aby sme si také tie základné peniažky zarobili, lebo mňa fakt nebude baviť tam proste pracovať, neviem, celý čas, lebo proste tá hra nejde na pracovanie. Už stačí, že vôbec v reálnom živote vieme pracovať, tak na čo v hre. No, takže ešte sa osprchujem, lebo som spotený celý. A neviem, že či budem stíhať do práce, ako je tam toto prípadlo. Najlepšie by bolo, keby sme 40 hodín týždenne pracovali, no tak by to tam malo byť aj napísané. Len ešte oškrába toto auto, Ježiš Kriste, to bude na dlho. No, čo som robil od stredy, alebo odkedy som točil posledný záznam? Čakal som iba na telefóny a nikto sa skoro neozval, to bolo zaujímavé, len tam nájdete svetlo, nechcem v tme. Ježiš Kriste, kde sú svetlo? A tu. Som čakal na telefóny a vôbec nikto nevolal, som bol prekvapený, už som to chcel zdať. A aspoň ten týpek s drevom zavolal, za to sú docela slušné peniaze. A som ešte objednal pár partov, neviem kedy prídu, ono by sa malo v schránke to zobraziť, koľko hodín? Je 7 hodín, super. V schránke by sa to malo zobraziť a potom by sme si to mali vyzdvihnúť tam na tej benzínke. No, ja idem do toho Futufonu, lebo ideme to tam skúsiť, že ak to tam bude, že či ma to vôbec bude baviť. No, to som zvedavý. A ešte 2 týždne tam robiť. A v ďalšom videu, keď vôbec ešte v tomto videu prežijem, tak by som sa chcel už pustiť do skladania motoru, keď to stihneme. Lebo určite pokupujem viac partov, kúpime dačo aj u Fletariho. Takže bude to ešte zaujímavé. No dobre, sme vo Futufone, keď sa vôbec tam zase trafím. No, pozerám, že tu prišiel asi nový update, že tu už aj zamestnanci normálne parkujú. Lebo normálne to tu nebolo, čo som tu ja bol. A kúkaj na to, normálne auta tu sú už. Ty kokos. Je to otvorené už? Hej, je už otvorené. Koľko hodín? Skoro 8. Je 7 hodín, takže ja vypnem auto a ideme do roboty. Opa! Trošku menší jumping, ale to vôbec nevadí. Jejminku, už sa tam začína nadávať. No nič, ja všetko poberem. A ideme sa napísať, že sme tu. Nazdar, ja by som si to najlepšie dal hore, ale no už. A je to všetko tu. Klobásu dám do ľadničky. No, ideme sa zapísať. Ešte tu ten stroj som tu nepoužíval. Skúsim tam dať kartu. Dobre, ideme, že punch an 809 sme prišli. Dobre, pravda. No, vy už tu balíte, pozerám. Ja sa hneďko vám pridám, len si dám tu na do ľadničky. Je to tam? Je to tam. Tu na každý útorok budeme mať takú konferenciu a už zvoní šéfkový telefón, takže ja idem dole. Lebo keď mu zazvoní telefón a vy nepracujete, tak môžete prísť o prácu. No, ja som pozeral také tutoriály, jak to urobiť čo najefektívnejšie. Neviem, ale docela dosť veľa ľudí to aj používa. Takže ja toto tu zoberiem. Zoberiem toto. A ideme to porozkladať. Hop. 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 Dobre,
teraz by sme to mali poskladať. Ja som toto rozložil strašne, no nič, nevadí. Len to teraz treba poskladať. Dobre, teraz si zoberieme tieto plastic trails, alebo jak sa to volá. A takto si ich tu poukladáme. Dáme ich dovnútra. Keď chceme, neviem, takú plnú sumu, alebo tak to tam písalo na wiki, že potrebujeme urobiť aspoň jednu krabicu denne, čož je, kde sa mi dalo, čož je takáto veľká krabica. Každý deň. Aspoň jednu. Ja by som chcel 2 urobiť. Kde to zmizlo? Super, je to pod textúrou. A, nie, dobre. Už som sa zľakol, že už to je pod textúrou. Lebo keď to zmizne pod textúrou, tak to nájdete prosím vás na smetisku, čo je zaujímavé. Toto sú manuály, toto sú nabíjačky. A ideme vykladať. A ešte manuály. A teraz to ideme do toho poukladať, to je tá najnudnejšia časť podľa mňa. A bum, hotové. A hoď to. Pozorom, že tá práca ich tak baví ako aj mňa asi, že fakt ich to baví, kúkajte na toho typka, úplne už zmutovaný, už sa mu vôbec nechce, ale kámo, zarábať prachy je hlavná vec tu na. A teraz toto tu všetko treba nahádzať do tejto tu krabice. Bum, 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 bum. Toto robiť 8 hodín týždenne. Každý proste deň. Keď budete myslieť, že tak robiť, že každý deň tak 10 hodín, tak v piatok vám možno vyjde trochu času, že nemusíte ísť do práce. Môžeme si odísť kedy chceme, ale týždenne musíme proste robiť 40 hodín. No koľko za takú jednu várku? Polka krabica. To je v pohode. Dobre, ja to tu takto nebudem robiť. Určite to budem robiť tu na stole. Je to pohodlnejšie, nemusím tu furt čupieť. Tu si zoberme, tu sú share boxy, všetko. A ja to idem urobiť takým mojím efektívnym spôsobom. Teba tá práca strašne baví. Vidno to na tebe úplne, kámo, taký jedničkár proste v škole, ktorý furt takto dopadne. To je furt tak. Kámo, veľa šťastia ti prajem s týmto futufónom. Pozerám, že aj teba baví tiež tá práca. Ty vole, teraz to tu ako organizačne skúšam robiť, ale vôbec mi to nejde. Je to strašne otravná robota. Aspoň som povedal, že každý deň jednu krabicu, 1,5 krabice, lebo ja viac tých krabic nebudem robiť. Je to fakt otravné, no však je iba 10 hodín, takže okolo 2 hodiny tu už pracujeme. A už fakt, a už fakt ma toto nebaví a uvidíme, jak dlho mi to tu vydrží. A všetci majú pozorom, že takú obedovú prestávku. Idem sa hore pozrieť. Ja si zoberiem radšej pivko hore. Dúfam, že ma tu neuvidí na šéfko. Takže nazdar chlapci, jak sa máte? Koľko je stupňov vonku? A nie, ani že taká zima vonku. Minus 8 stupňov, toto fajne teplo je. Máme tu, myslím, že kávu aj zdarma, alebo neviem, za... Ježiš, tam treba dať tú šálku. Furt zabudám na tú šálku. No, napúšťaj si kávu. Vylaptajú. A ja si ešte dám tu na 2 pivka a zapijeme to vodou, lebo potrebujeme znižiť problém. Len tak, kde skrýme tie pivka, lebo keď nás uvidí šéfko, tak nás asi vyhodí do sekundy. Dobre, a ja to idem ešte zaliať vodou. No a to budú tie vlastne... Ježiš Kriste, čo tu svieti? Aha, to projektor. Dobre, ja si ešte dám jednu kávu, lebo pozerám, že únava je dosť na to zle. No, môžeme ísť naspäť do práce. Obedová prestávka za nami a teraz toto všetko nahádza do tejto sprostej krabice. Malo by to byť plné, hej, je to plné asi, neviem. Dá sa to ako zavrieť? Teraz neviem. Skúsim to dať, a už to ide. Dobre, prvú krabicu máme, super. Idem pozrieť na šéfka. Kámo, počuj, ty čo máš za hodinky?
Počúvaj ma sem, ty takto tu milionáris, hej? Tak ty uvidíš, ty kretén sprostý. Toto sa ešte ti vyplatí, uvidíš, ja ti poštím všetko, uvidíš ty malý sprostý. Ale mám prvú krabicu, určite mi dajte povýšenie, díky. Urobíme ešte jednu krabicu. A zase mu takto volá, ty vole. Ale ty milionáris, ty si mi ukradol hodinky, mne sa zdá normálne, že kopírant jeden. Ty vole, ja tu mám kolegov spevákov, alkoholikov. Tam sme ty vole kolegovia roka. Za to ma šéfko musí povýšiť. Takže asi máme menšiu prestávku. Ty vole, ako táto hra má také super detaily. No hej, dám si s vami cyklo, kamoši. Kolegovia. A ja si s vami ponadávam, aby sme sa cítili lepšie. Že kámo. Koľko hodín? Je už 13 hodín. Super. Ja to idem vyšťať, trošku som smedný a pozerám, že šéfku už ide, takže presne sme to načasovali. Ale tie okuliare, ty kokos, ty si milionár. Počúvaj, je tu zamknuté a pozerám, že typek sa tam kúka do steny. Ja neviem prečo, ale ty by si mal šťať asi a nekúkať sa do steny. Ja chcem ísť na vecko, ty. Však poď, nekúkaj sa do tej... Ty vole, ja normálne už neviem čo som mi. On skončil, trvalo ti to 2,5 hodiny. Vyšli sa. A ešte tie detaily zvukové, jak sa dopúšťa nádrž, to zachlada. Áno šéfko, pracujem. Ďalší efektívny plán, ty vole, už tu kysnem, už je 14 hodín. Za chvíľu je 15, ja tu mienim byť maximálne do 4, lebo ja fakt už ma boli hlava z toho, čo tu iba skladám krabice. Neviem, že či to vôbec vydržím tam týždeň jeden. A určite aspoň týždeň tu musím byť, lebo zarobiť pár prachov. Keď z tej práce už odídete, tak vás môžu vyhodiť a už sa do tej práce nedostanete. Takže treba to teraz využiť, lebo potom až na ďalšom save. Čo bude ešte zaujímavé, idem po platničky. No, druhá krabica je hotová po 1,5 milióna hodín. To trvá nekonečno, fakt že nekonečno. Koľko hodín? Už sa ani na ten čas nemôžem pozerať. Je 3 hodiny. Ty kokos. Za chvíľu bude 3:30. Ja o 4:00 padám. Ja tu nebudem dlhšie kysnúť. Ešte si dám jednu kávu. Jo, káva je tu, dúfam, že zdarma. Malo by byť zdarma. Ja už pivo nepijem, lebo pôjdeme za chvíľu domov. A ešte fízly nás narafajú. Ako trochu sa nám točí hlava, ale nie je to až tak zle. Ja už sa tu dáko vyčkam do tej 4:00, za chvíľu fakt je 4:00 hodina. A už pozerám, že docela dosť na mojich spolupracovníkov už skončilo. Asi, neviem, dúfam. Alebo pridali update, že už budú normálne s autami odchádzať, to by bolo zaujímavé. No takže ja tu budem takto tu pobehávať, že akože šéfkovi to ukážem, že dačo tu berem, hej. Ja už ďalej nebudem skladať dneska už na to nebudem mať nervy. Ešte chcel by som zavolať na také inzeráty, pôjdeme kúpiť, lebo tie sa už respawnujú. Tak ako to tu naháčem, že akože to tu robím väčší bordel jak užitku, alebo jak sa to hovorí. No, je 4 hodiny, ja som tu čo robil, aby si nič nepovedal, že zase on nič nerobil. Veci tu nechávam, nebudem ich brať domov, lebo zajtra sa tu už hneď vrátime. No, ja idem domov, je 4 hodiny. Ešte sa odpísať som sa zabudol, to by bola chyba. Daj tam kartu a ideme preč. 7 hodín sme boli, to je docela v pohode. Takže tak, môžeme ísť domov. Typek už asi ide domov a uvidím čo urobí. Typek tam zase splakuje záchod. Ako ty to budeš postávať? Ako ja ti dám odvoz, keď chceš, do mesta, za 400 mariek. Nechceš? Rád by som ťa odvezol. A pozerám, že máme, ono vlastne nie je taká minusová teplota, takže nie je až také zle.
takže som to ani nemusel dať do zastrčky. Len to odpoj. Chlapci, halo, poďte, za 400 mariek do mesta, taxík. A hlavne sa tráv na tú cestu. Nie, že zase sa vychotíš. Dobre, čo keď prídeme domov? Ideme domov, ideme pod 80, choď, no radar. Zavoláme na jednu vec, čože práca, čo roznášate letáky po celej mape. Sú za to docela fajn money, takých tých 400 mariek, to je docela dosť. Za tú futufón väčšinou dostávate 2500 za týždeň, čož je fakt málo. Pre mňa. No v My Summer Car sa to dá docela easy získať aj inými spôsobmi. No nič. Ešte som si nezisťoval, že ako to bude s tým Kilium, ale uvidíme ďalej. Ja idem z toho futufónu, už dúfam, že ho uvidím. Ježiš, čo sa tam stalo? Či sa mi iba zdá? Dobre, zdá sa mi, lebo keby tam bol prevrátený kamión, šľak by ma trafil. No poďme trošku ten sorbet prebrať, lebo fakt s ním veľmi rýchlo takedy ani nejazdíme. Poďme tam dať aspoň 150-60, bude sranda. Ja len dúfam, že policajti nemarajú, už šľak by ma trafil. Budem kúkať, lebo fakt, aha, autobus je tam, dobré. Toto mi až tak nevadí, že autobus tu je, ale policajti by mi viac vadili. O tu by taký chlapík stav, ktorý by meral. Či? Nie sú. Dobre, našťastie nie sú policajti. O trochu sme pili aj, takže by to bol menší problém. Kúka na to, slaboch sprostý. Haha. Prvé skočím ešte na benzínku, tankovať nebudem, iba idem po letáky a možno ešte také tie klobásky kúpim. A kávu by som mohol kúpiť, lebo ráno by som si chcel urobiť, lebo som zistil, že z výplaty sa vám sťahuje tá káva, že vraj som počul také, takže ja nechcem, aby sa mi vyplatil, chcem mať plnú sumu. Takže ja si budem ráno robiť kávu. No, takže toto si odfoďte, lebo toto číslo budeme potrebovať. Takže čo kúpime? No, máme problém, takže kúpime určite tu na coffee. Klobásky by som kúpil, že taky nekúpim, lebo tie sú drahé. Zbytočne by som ich kupoval. Nový tento tu časopis, cigošky, ešte jedné kúpim do zálohy, keby náhodou. Bedničku piva kúpim, prečo ne? Zálohuje nás to potom dedo. Neviem, že či už tam prišli, ale to treba prvé potvrdiť u nás doma. A poď, ponáhľam sa, som smedný. A ešte minule sme si neukázali tu na automat, alebo jak sa volá, bankomat, alebo jak. Prvé tu dáme svoj najťažší pin na svete, ktorý asi používa každý My Summer Car, My Winter Car. Pozrieme sa príjmy. No, funguje. No, teraz sme dostali 185, neviem, na účte máme 2067. Pozerám, že 525 je nájom za byt, čož je veľa, ale no nič, docela dosť platíme. Ale pozerám, že asi nič také, čo by ma malo zaujať, tu není. Dobre, vyťahnem kartu. O ďalšom dieli by som sa chcel pustiť do stavania auta, alebo ešte odniesť, alebo počkať na zakázky a urobiť ich do možno shortu, od dlho som neurobil už short. Nevadí, poď, nástup. Ešte minule sme sa nepozreli na téma, ja som tam ešte nebol, no, takže idem sa tam omrknúť, že ak to tam vyzerá. Idem trošku rýchlejšie, lebo ešte klobásky vytazky funguje to tam, téma som nevidel dlho. Téminku tam, národná fínska hymna, super. No, nazdar chlapi. No nazdar čúrek, teba som chcel vidieť hlavne. Daj mi tu hnusné témovo pivko. To mi tak chýbalo témo počúvať. Díky témo, bolo to ako furt hnusné. No dobre, ako sa toto zmenilo, biliardový stôl, neviem, že či funguje, ale je mi to teraz jedno, lebo témo ma vôbec nezaujíma. Pozerám, že tu je benzínka furt, ale funguje? Nie, už sa nedá nič. Škoda, lebo aj som zistil, že ceny sa menia, každý deň sa mení cena benzínu, takže budeme pozerať na ceny. Ja si ich určite nebudem zapísať, ale to je strata času. Knem ešte schránky, že ak sú na tom. No, toto by malo byť naša. A už sú tu dve obálky. Electric Company. 156 mariek. A čo je toto? No,
A prišli nám balíky. A to ja som kretén, že ja som... Ježiš, mal som ísť prvé to načeknúť z kránky. Dobre, zajtra sa pôjdeme pozrieť na balíky. Uvidíme čo. Lebo už nám prišli mystery boxy. Kinder vajcu som myslím, že objedná to, že mystery box. Takže tu na všetko povykladám. No nechce sa mi to tlačiť 2,5 hodiny. Toto ešte. A to je asi všetko, čo by som mal mať. Nenadávaj, ale zaparkuj. No dobré, pivko si odložím. Nechcem to tu mať hnusné. Aj toto. Ja to vyložím, len si zasvieť svetlo, nič nevidím. No ako vidím, ale nie najlepšie. No, dobré. No dobré, ja to idem uložiť a pôjdeme sa pozrieť na brožúrku, alebo jak sa to volá. Takže... Ja si to dám do angličtiny. Máme tu pár vecí, pozerám, a docela drahé. Ja by som kúpil proste random veci. Som random, toto tu, také tu. 440, to není veľa, to by som aj kúpil. Len si to ešte screenshotnem. Takže na koho ideme teraz zavolať? Ide na to číslo, čo som vám hovoril, že si odfoťme. Potrebujeme ďalšiu robotu. A na numerický klávesnici ešte raz to idem urobiť. 0, 8, 2, 3, 1, 0, 6. Malo by to ísť. Ty vole, už tu zvoním 2,5 hodiny. Nikto nezdvíhá, ty vole. Ja neviem, ja asi ráno na to zavolám, lebo ja tu sa nebudem s tým štvať 2,5 hodiny. Tým, že tu budem iba vyzváňať na toho typka, ktorý nám má dať toto sprostoviny. Ja to idem asi pomaličky vychrapať, je 19 hodín, takže nie je až tak veľa hodín. Ale ešte to killilo, neviem, ale som nepočul, že by bublalo. No nič, uvidíme ráno. Je 5 hodín ránko, ja tu mám menšiu takú príhodu. Nejdeme domov, lebo by sme asi nestíhali do práce a určite by sa mi ani nechcel ísť domov. Dúfam, že mi nezhorí dom, lebo mám tu zapálenú sviečku. Trošku šetríme elektriny, no nič, ale varí sa nám káva, lebo potrebujeme, ja nebudem, ešte tam mám také tie energetiaky, ale to sú na také chvíli, kedy nebudeme mať proste prístor si variť kávu, ale ja si myslím, že už kiliu je hotové. Vyzerá to tak, že už káva je hotová, ja si ju už napúšťam. No, dobre, trochu sme znižili únavu, ja si ešte dám jeden energeták. A tu by som chcel asi ukončiť video. Ja ešte pôjdem zavolať na tie letáky. Možno bolo trochu kratšie toto video, ale ja som ho točil hodinu už 16. Ešte uvidím, jak to zostriham. Trošku možno nudnejšie. Išli sme vyskúšať ten futufón. Ďalšie video by som chcel urobiť, že pôjdeme odniesť hovnocúc, pôjdeme vycústať také tie žumpy, aj drevo pôjdeme odniesť. A chcel by som nainštalovať ešte pár modov, ktoré by nám mohli pri tomto pomôcť. Ja pôjdem ešte dneska do roboty, lebo potrebujem, aby sme mali pracovnú dobu za sebou. A to asi z tohto videa všetko. Ďakujem pekne, že ste sa pozerali. Budem rád, keď tam hodíte like aj sub. A my sa uvidíme pri ďalšom videu. Tak, zdar!